Medík lomeno Bordes. Takže ja vás zasa vítam a sme tu v Team Fortresse. No mám opäť tu Fort. Áno, nekončím s tým natáčaním. Pýtal som sa ľudí na názory a oni mi celkom odpovedali, že na začiatok akože je to celkom fajn a že mám pokračovať a no proste celkom bol úspechu minulého videa, pretože tam boli, tuším, že 3-2 lajky a 1 dislike, takže to je ako celkom slušné na začiatok. Takže tak, no. Ale už nebudem nič hovoriť a proste začneme hrať normálne. Dneska som si povedal proste, že proste budeme hrať za medika, proste no. Lebo no. Proste lebo som, alebo chcem, alebo no, takže a momentálne tu úplne killíme, teda pyro killy, ja ozdravujem. Friendly heavy, nechce sa premenovať na friendly pyro? Počkajte si, myslím, že to je spy. Wow, charge, áno, poď, teraz. Jo. To veď ochraňuj to. Normálne, nech to ochraňuje. No veď choďte tam. Ja tu nie som. Né, ja som presne vedel, že sa čosi takéto stane. Aj, to není dobré. Vôbec ani trošku. No. Ideme ďalej, nie? Batman. Takže máme dokonca v týme Simpsonovcov, áno. Kde je Líza? Ja som Maggie určite. Nie, ja som ten taký mimozemšťan zo Simpsonovcov. Úplne sa to podobá, ten Octored. No. Každopádne. O, spy. Kde je? Počkaj, ja nemám Ambersaw. To je spy, to je ten spy. Áno. Yo, low, oh. Hashtag schnell! To čo, jak mi zostala tá ruka? Hashtag schnell. Hashtag don't kill. Don't kill the magic. No výborne, nezabili nás. Tak to je úspech, no. Takže tak. Prečo vlastne mu ozdravujem snajpera? Som mal aj zozdravovať nejakého soldiera, alebo no, Pyro, no. Ten je fakt. Ako na začiatku. Som pri tebe. Friendly heavy. To není spy, veď z nás je to vidieť. Boju s ním trošku, veď airblasty použij, že? Airblasty neexistujú v Team Fortresse? No ešte si dá rocket jump v podzemí. Tyjo. Čo je ten demon nesmrteľný? Není nesmrteľný, len to musíte vedieť. To má úplne dobré selfie. Ešte ten sa tu zabil pri ňom. Pohrebicko. Spy. Oh. Hashtag 100% Ubercharge. Áno, proste tak. Poď. Au. Musel som od neho odísť. Núdzový prípad, núdza. To poviem vám, tak to není dobré. To ani trochu není dobré. Čo teraz? Nechcem sa tu... Alebo, vieš čo?
Nikto nejde? Pozrieme sa, či... Ja sa pozriem, či tam není tá... Sú tam sentriny. Musíme hovoriť potichu, aby nás nepočuli, viete ako. Nikto tu není voľno, ja! Výborné. Like pro. Or like noob. Áno, tiež ste hovorili o tom, že to noob používam strašne často. Ne. Hashtag Schnellrun. Hashtag maratón. Hashtag maratón, Schnellrun. Ne. Musí sa toto mne stať. Prečo? Ne. Ja tu nie som. Nie som tu. Preto to milujem Team Fortress, je to proste strašná piča. Takže, ideme ďalej. Fuj, tak toto... čo to robím? Toto bola iná tesnovská. No, dali sme prvý bod. Tak, trošku si zatantujeme. No. A teraz už ideme na tú taktiku, že niekoho ideme ozdravovať a nebudeme ozdravovať seba a chodiť pre kufríky. To ako nie. No, teba nejdem ozdravovať, aby som ťa neprezradil. Henten ma chcel zabiť, nie. Dobre, ja si na neho počkám. Tak asi som bol moc vidieť. No, nevadí, uhrali sme to celkom dlho. Neviem presne. Jaxver. Čo je Jaxver? Najskôr som si myslel, že to je Jack, ale... No, výborný, aspoň snajpera. A nie je to ten... Jak sa volal? Friendly Heavy, Friendly Pyro. Friendly Heavy... Lomeno... Čo to bolo? Lomeno... Zajme. Friendly Heavy, lomeno Friendly Fire. Friendly Pirate. Friendly Fire. No, ale aj Friendly Fire, pretože Pyro sa podpaluje, takže... No to máte za jedno, pomenujte to, ak chcete. Ahoj. Chceš medicínu? Ako neviem, čo je toto za taktiku medika, hej? Nič sa tu stáva, ale čo, kde? Ale kde? Videl ma? Videl ma. Aký jumpscare, musím z toho odfotiť. Videli ste ten jumpscare? Doslova. A potom on taký zaskočil, že BOOM! Tí, co tam úplne kempia. Viete čo? Ja idem za nimi. Áno, presne tak, že... Hi noobs, what you doing? Ja úplne obdivujem tých ľudí, čo dokážu za snajpera proste, čo ja viem, so Sidney Sleeperom alebo AWPčkom zostreliť niekoho vo vzduchu. Jako v Quakeu, neviem, či pozná každý Quake, ale myslím, že väčšina, hej. No proste v Quakeu to dokážem, viete, s railgunom, ale tak toto, to je už brutál. On ma zasa videl, že? No jasné, on ma videl zasa. Ne, prosím. Prečo vždycky? Toto je dobrá fotka. To dám na náhľaďak. Niekedy. No, ale máme jeden bod. To sa oceňuje. A ja sa pozriem, koho máme v týmu. Pyras. Akože neviem, na čo máme 4 snajperov, ale dobre. Ja sa neviem ozdravovať, tío. Ozdravujte sa sami.
No s tým nepotrebuješ 4 snajperov. Je tu niekto? Nie je tu ten heavy. To je drak očia toto moc. Z renice to chce. Krása. Picasso. Tým som myslel akože nejaký obraz. Nepodárny vtip. A teraz by sa hodil z mafie. Byl dosť špatnej. Jo, infiltrácia! Infiltrácia 9000. Zasa tu nikto není! Tyjo, medic boduje. Hashtag bodujú. Hashtag Achtung. Vidíte, chcete, aby som nepoužíval noob a teraz používam Achtung, teda hashtag. Zas ten heavy. Moment, on na mňa možno bude aj to. Jak sa to povie? Nado mňa bude aj... No veď viete, čo myslím určite. By som potreboval niekoho ozdravovať, keď len tu nikto není. No, on sa ozdrav. Chceš medicínu, že? Ešte medicínka. Dominovať nad mnou, to som chcel. Ten kufrík tam stále je. Koľko ešte? Oni ho tam asi budú chrániť dosť, čo? Ja to musím zobrať. Ne. Prečo? To vážne? Dominuje. O čo sa tento snaží? Dildogan? Dildoso? No dobre. No poď. Budeme ozdravovať sami seba, alebo sme sebci. No poď, dopredu. Všet. Dobre, ja tu nie som. Čaute. Zabudnite, že ste ma videli. Nie je to ten heavy. No super, Pyro. Tak to sa mi hodilo. To je super teraz. Moment, my máme vážne 4 snajperov, ale jeden z nich neuvieme. No poďme rýchlo, ne, stiahni sa. Ja na neho kričím, stiahni sa a on tam leží pri zemi. To nemyslím vážne. On si tu môžete tancovať na streche. No dober. Ten heavy tam strašne kempí. Keby šiel dopredu, ale... ako nie je toto najlepšie, ale... stojí to za to. Ten s tým Pomsonom mi stále robí zle. S týmto Pyrom sme už dobrí, tým vám poviem. Ne, jo, poďme, poďte všetci, rýchlo! Ne, prosím, nie. Ja už som skoro tu. Jo. Hovorím vám, toto dohráme.
A keď to nevyhráme, tak to skúsime. Nie som si úplne istý, že to vyhráme. Aspoň som dal teda ten jeden kufrík. Aspoň čo si, no. Ten heavy útočí teraz z hora. Ne, on to vie vždycky, že prídem. Nejde? Poď. To vážne. Z takejto diaľky. Oh no. To vážne nie je dobré. Ne, žiadne umieranie nebude. Tento má suicide. Suicide pack. To by mali vyrobiť. Tak sme sa znova stretli. Jak sa ten sniper otočil na mňa, že... Dáš ti trávu. Chceš niečo? Marišku. A poď. Nie, nezdržuj sa tam. Poď rýchle na kufrík. Jo. Sweet. Je tu niekto? Ja som len bezbranný boltes. Ja nemám zúbky ani... Ja som dietatko. Ne, ja som to vedel, že tam je. No. Ideme ešte. Posledný pokus a potom už si to video... Potom už si to... No. Tak si to takto krásne ukončíme. Čo vy na to? Tak ja vám ďakujem za sledovanie, že ste to so mnou vydržali a dúfam, že proste dáte lajky, aby som pokračoval aspoň, aby tam tie 2 alebo 1 like boli, aby som mal proste zasa znamenie, aby som vedel, že či sa vám to páči alebo tak. A napíšte do komentárov a no tak nejak. Takže #goodbye.